11. augusta sa amfiteáter Domu kultúry stal dejiskom už 8. ročníka Rómskeho festivalu. Podujatie s podtitulom Spájanie kultúr pripravilo občianske združenie Integrácia Rómov Záhorie s finančným prispením mesta Holíč a Trnavského samosprávneho kraja s podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Spolu s organizátormi prišiel pozdraviť účastníkov primátor, ktorý na podujatie zavítal aj s dvomi ďalšími predstaviteľmi mesta. V dnešnej dobe a v tom živote, niekedy hektickom a niekedy až za vlasy pritiahnutom, je nutné, aby takéto festivály boli. Na nich sa odbúravajú tie predsudky, potierajú tie xenofóbne a rasistické nálady a aj to rómske, alebo jak my Holičania hovoríme, to cigánske etniku môže ukázať tej bielej majorite, tým gážom, že aj oni vedia sa baviť, že aj oni vedia normálne fungovať a že sú právom začlenení a integrovaní v tej populácii zvaný Slovák. Organizátorom tohtoročnej prehliadky rómskej hudby a spevu sa podarilo pripraviť program s rekordným počtom účinkujúcich. V úvode takmer 6-hodinového podujatia sa predstavil Rudika Gypsy Band a po nej Davles alias Ľudovít Beňák, hudobná skupina Epaš, zaspievať prišla tiež Rozália Kmeťová zo susedných Kopčian a o rozprúdenie tej správnej atmosféry sa priamo aj medzi divákmi postaral Jan Rigo. Medzinárodný festival privítal aj viacerých zahraničných hostí. Z Českej republiky prišli Imperio i Kmotrband. Ponuku účinkovať na tomto podujatí poprvýkrát prijal Peter Sendőfi Band z Maďarska. Excelentný hudobník, po ktorom nesie kapela svoje meno, je jedným z najčastejšie využívaných bubeníkov v krajine našich južných susedov. Účinkuje na festivaloch a koncertoch takmer vo všetkých formách hudobného umenia. Rómovia majú v krvi nielen hudbu a spev, známy je aj ich temperament i emócie. Presvedčili o tom vo svojich vystúpeniach aj ďalší účinkujúci. Nevidomý spevák Marek Svátek, známy z účinkovania s Blankou Janečkovou v súťaži Hlas Československa, či Jan Bendik, finalista speváckej súťaže Československá Superstar z roku 2009, kde obsadil 4. miesto. Plné emócií bolo aj vystúpenie slovenského speváckeho dua Riko a Klaudia, ktoré sa vlani stalo absolútnym víťazom 7. série maďarskej verzie hudobnej relácie X-Faktor. Aj tohtoročnému festivalu prijalo počasie a možno i vďaka nemu zavítalo do holíckeho amfiteátra podľa odhadu viac ako 600 návštevníkov. Tento posledný 8. ročník sa mi zdá naozaj veľmi dobrý, pretože prišlo kvantum ľudí, program sa nám podaril poskladať multižánrový, takže na svoje si došli proste všetky kategórie, je tu program pre mladších aj starších, takže myslím, že úplne fajn.
No tak samozrejme musím poďakovať ako vždy mestu Holíč, ktorý nám poskytuje podporu. Medzi takých stabilných podporovateľov patrí jeden podnikateľ z Holíča, ktorému veľmi pekne ďakujeme, pretože to robí nezištne a sme veľmi vďační.